Skalické trúbky, ale teraz sa musia báť. No a ani ten strach nepomohol k zabráneniu zníženia. Topolčany opäť rýchlo skresávajú dvojgólové manko na jeden presný zásah. Krásny backendový blafák v podaní Lukáša Janču. Ten sa v posledných zápasoch začína produktívne chytať. Jeho 4. sezónny gól. To bola situácia 2 proti 1 po tom, čo sa Janča zbavil prvého obrancu, ktorým bol Michal Šátek, ktorý tam sa snažil zastúpiť chýbajúceho obrancu. Ale Lukáš Janča videl, že tá prihrávka na zakončenie z prvej asi nemá zmysel, zobral to na seba a urobil najlepšie, ako mohol. Skalica Topolčany.